toto je čo? Dneska tu mám na sviečku nejak minule, ale blbé je, že jak sik. Zápalky nevím nájsť. Vyťa mi v kus. No mojí izbičky zvedla sú ľudia, takže tak sa musím trošku ústa, musím trošku krotiť. Aj keď na streamoch, keď tu streamujem, tak nevyzerá tu hulákam takedy, jak zmyslov zbavený, hlavne pri geodeši. No tak vieš, takedy sa neovládnem. Každopádne vítam ťa pri judovom pokeci 24.6. Ale ozývam sa, som tu stále žijem. Táto miestnosť prešla ku zmenou. Ako vidíš, Nagi EUka trošku popratala, dá sa tu už hýbať, normálne sa tu dá takto prechádzať po tejto izbe, takže akože aj polička sú také veci, takže akože kus taký akože upgrade tejto izby, že ako už sa tu necítim jak na smetisku, takže to je akože kus pokrok. Plus, tí, čo nechodí na streamy, tak kúpil som si takúto vec, sa to volá paravan. Vyšší som nenašiel, 1,70 m bol maximálny, ale akože keď sedíš, tak je to dobré. Je to taká vec, ktorá ma strašne dobre psychicky oddeluje od toho celého, že som tu proste na chodbe a všade ma počujú, lebo tu keď hovoríš na chodbe, ťa počujú všade po celej chodbe, už sme to skúšali, som tam čo vykrikol a Kristina ma počula na druhej strane chodby úplne pri dverách, takže akože je to dobré tak sa psychicky oddeliť, aj v starej izbe, kde som bol, som mal takú tú, tento green screen som mal tú pristol, aby ma to oddelovalo od celej miestnosti, lebo ja potrebujem tak sa oddeliť, ja som asi zvyknutý ešte z kity izby byť na 1x1 meter a proste byť tu zavretý a tu si vlastne ide s mojou rodinkou, tu František, chápeš, kamarát celom, tu Ferdinand, sme ich pomenovali na stream, ešte také zvieratka sme pomenovali, tu dole, aha, maličký Enrique. Takže akože sa tu bavím takto s tými zvieratkami a akože celkom aj teraz streamujem, snažím sa prejsť rovno na geodeši, prvý extrém Demon Bloodbath, tak taký dobehni, keď chceš. Mohol by som už aj dovydávať tie staré videá, haj, ak som prešiel a iné levely. A furt som mal lenivé hovno a posledné videjko bolo 5.6. Ak tak kúkam, mám tu videjka pred sebou a ako je to akože so mnou ťažoba, no. A k tomu sa ešte dostanem. Na úvod ešte, aby som nezabudol, kým ste ešte tu, kým počúvate, kým ste ešte akože napočúvate ešte, kým ešte, čo to trepem? Kým ešte počúvate, tak chcel by som vás pozvať ešte v túto nedelu budem na východe, idem na ďaleký východ, do Košicov, normálne do Košic, idem po dlhom čase, asi po roku znova idem do Košic. Takže teším sa na všetky moji východniarskí kamarátov, budem tam na akcii, tá akcia sa volá, aby som vám to presne povedal, sa volá nejaká Igame s Roučou, je to v Atrium Optima Košice, proste viete isto, kde to je Optima, nejaká v Košicoch, proste Optima. Atrium Optima v Košiciach, je to od 11. do 18. Ja by som to mal byť nejak o 11.30 do nejakej 4. Potom idú vlaky, vieš, ako tam a späť, ale ledva ráno vstanem, už idem do Košic, večer dojdem asi o polnoci do Bratislavy, takže chápeš, aby som tam aspoň kúsok bol. Je to akože dosť cool akcia, po dlhom čase youtuberská akcia, konečne bude aj v Bratislave, potom dávam ešte pozvánku na Instagram a tak niekedy tuším 1.7. sa mi do Bratislave bude ešte, dám k tomu ešte info, neboj sa, aj západ, aj východ bude doma aj obohatený mojou prítomnosťou. Teším sa aj na vás, lebo východ mám strašne rád, mám tieto východňarské akcie. Je tam zóna od Lenova s notebookmi, kde si môžeš hrať hry, bude aj so mnou taký program, kde môžeme hrať také NHL, tuším sa mi zdá. Som teraz toho zmetil, lebo strašne veľa tam toho je. Pozri si ja stránku, máš to v popise, strašne veľa tam toho je. A youtuberi sú tam, Exploited tam má byť, Miško Avrič, Donato, a ešte tam má byť Nxenus, nikdy si nevedel, ako to vysloviť. A to je asi všetko. Ešte tam má byť Jaguar Fox herná zóna Virtual Raid a otestuješ nejaké produkty pre hráčov, energické alebo čo. Potom je tam nejaká Vault zóna, normálne, že PS5, FIFA 22, stánok z VR, môžeš vyhrať poukážky do Vaultu, proste akože je tam toho hodne. Zadarmo je to celá akcia, keďže dojde dobe, ak sa v nedelu nudíš, tak ako budem rád, keď dojdeš. K tomuto ešte chcem nadviazať, že strašne ma teší, že strašne veľa z vás stále stretávam po ulici, akože úplne, ako jak som teda často vonku, to som hovoril presne aj minulý vstup. Tak ja mám pocit, že stále častejšie viacej ľudí stretávam. Čím menej to čím, tým viacej odberov mi ide. Fakt, teraz mi to odberí hore. 263 000. A tým viacej ľudí ma doma je zdraví, že čo si super, čauko, úplne, že dobre pokecáme. Aj minule sme na pivku boli s jednými, že úplne dobre, ty vole, že čo. A stretol som ľudí, ktorí ma sledujú už 7 rokov, proste sme pokecali, takže fajn, akože teší ma to. A o to viac ma mrzí, že stále ako flákam tie videjka, už sa mi o tom normálne aj sníva. Už normálne mám sny o tom, že netočím videjka, už v snoch sa ma ľudia pýtajú, že Fifčo, čo sa deje, Fifčo, kedy budú videjka, už normálne ja už to všade počúvam, aj normálne už furt to riešim len v hlave, že akože čo kedy. Ak ma poznáš, tak poznáš túto moju demenciu presne, ja ti to vysvetlím. Toto je presne tá moja demencia, ktorú poznáš, ak ma sleduješ dlho.
tá demencia je veľmi podobná tomu, keď točíš, keď točím nejakú sériu. Točím sériu už pravidelne, vieš, že napríklad Not Tonight. Točím party každý týždeň, povedzme, a potom jeden týždeň vynechám a vrátim sa k tomu o rok. Lebo ja som dement proste, a keď vynechám jeden týždeň, aj Subnautica tak bola. Som tuším Subnautica, že som vynechal a vrátil som sa k tomu nejak o rok, alebo o rok a pol proste, a potom som si išiel jak nič. Takže ja som taký dement, že nie, že mňa to nebavilo, ale neviem, aký by do toho nabehnúť. A podľa mňa, že keď už začnem, tak už pôjdem si proste jak stroj zase, ale nie sú furt ideálne podmienky jednak. Druhá, viem, že som hovoril, že by som to mohol nejak poriešiť, ale stále som to nejako nevyriešil. Tretia, písal mi teraz, čítal som teraz komentáre pod predošlým vstupom, mi písal mi zviečku, nech tu mám, hej. strašne dobre zvonia. Písal mi týpeček, že čo keby som si, vieš, že sa dá aj tak, že prenajať nejaký, povedzme, dom na jednu noc, akože tak sme tam robili, keď ideme niekam na Airbnb, vieš, niekam bývať, tak nejaký bytík si prenajme na dve noci. Ale byť je na nich, že tam ťa všade počujú, ale dá sa aj nejaký domček možno, že mi tak napadlo. Teraz bude taký mesiac, najbližší mesiac a pol bude taký, že Kristína išla preč aj s Adamom, išli proste heď, teraz pôjdu v nedeľu, heď pôjdu do Nemecka robiť, čo furt chodíme von proste často, takže aj bude viacej času, si myslím, keď budú preč. Tak aj to by som mohol možno poriešiť, vieš, že by som si na nejaké dve noci nejaký domček a tam by som si potočil proste napríklad celého poldu alebo niečo proste, ale niečo by som mohol robiť proste, ja vždy hovorím, čo by som všetko mohol a nič nerobím, takže ako, hej, chcelo by to už dať sa robiť, a tak furt streamujem, furt, keď ti chýba môj ksich, tak furt streamujem naživo na Twitchi, takedy ako dosť často, teraz kvôli tomu geodeš, lebo ma to láka prejsť. Mám tam už 34% na Bloodbath, ideme proste hore, snažím sa, hej, dávam tomu ešte tak asi 50 000 pokusov, tak 200 hodín, ale to príde. Do toho ešte teraz som aj streamoval Falgusinovú sezónu, to by som mohol zostrihať na YouTube. Jo, je toho strašne veľa, čo mám ešte z minulého roka, to som už hovoril, tieto veci som už hovoril, čo by som všetko mohol a stále nič nerobím. Takže teraz sa idem v sobotu ešte flákať, v nedeľu idem na tú akciu. A ďalší týždeň by som už mohol pomaly už dačo aj odstrihnúť, vystrihnúť v tom Vegase, pretože aj Royal mám natočený ešte, ak vyšla tá nová karta, tá šampiňonová, čo som točil už dávno. Ešte som točil aj posledné videjko z mojej izbičky úplne dávno, takže to by som mohol ešte aj, jak som sa sem presúval, room tour, je to strašne veľa, čo ešte by som akože chcel a čo podľa mňa vás bude aj zaujímať, také dosť dobré videjka mám akože na disku, takže to akože len začať už konečne, vieš, ja akože neznášam sa za to, aký som dementný v tomto, ale verím tomu, že počkáte stále, stále sa ma pýtate, ja som strašne rád, že stále držíte so mnou, akože, že pamätáte si ma stále, že nezabudíte na mňa. Aj popred tom, jak vám celý deň vymývajú mozgy 15-sekundové videá z TikToku. Čo som ešte chcel? Čo sa týka leta, tak ešte by som mal byť na nejakých táboroch, ja to budem dávať vedieť na Instagram, už som o jednom písal, skúsim to nejako občas pripomínať na Instagrame, že kde budem, kde nebudem. Každopádne, čo som býval na tom Piešťanskom Klokonovi každý rok, tak tam nebudem tento rok. Boli také kus komplikácie s nimi, akože škoda rečí fakt. Takže dúfam, že si tam nehlási Lili kvôli mne, lebo tam nemám s nimi dohodnuté nič tento rok. Ďalšia vec, čo sa stala od posledného videjka, je, že som sa prihlásil do farmy. Tí, čo nesledujú streamy ani Instagram, nevedia. Ale proste, ak som mal takéto blbé obdobie v februári, tak som si povedal, že chcem nejakú životnú zmenu. Chcem nejakú životnú zmenu konečne a skúsim sa prihlásiť do farmy, ktorú nenávidím. Nesledujem ju, neznášam, nadávam na ňu. Nieraz sa to pozrie, je to grc. Normálne, čo dávajú v telke, úplne bez toho zle. Ale som si povedal, že chce to nejakú zmenu v mojom živote, tak som sa prihlásil. Teraz som dal prihlášku v júni. Úplne dementnú prihlášku som tam dal, na streame som to vyplňal, tam boli, že záľuby, že vaše záľuby. Som dal, že chlastanie, honenie a jedenie. A v takom duchu som vyplňal celú tú prihlášku proste. A deň na to, či dva dní mi zavolali, že OK, že v pohode, že dáme nejaký videohovor, nie? Tak som dal s typečkom videohovor, čo zháňa týchto ľudí už od prvej farmy. A že dobre, že sa mu pozdávam, že akože idem na casting, že môžem ísť na casting taký osobný, tak som išiel normálne na casting tam za nimi, normálne, že pred kameru, k mikrofónu predo mnou trá ľudia na gauči, pokecali sme úplne dobre, akože dobre sa by si mi kecalo, že dobre to bolo o sebe, som na čo povedal, o tom, že čo robíme, tak vieš celkovo, dobre sme si pokecali, povedali, že celkom pohode človek, že vyzerám byť, všetci mi hovoria, že ma tam asi zoberú, lebo vyzerám jak degeš, ale neviem, akože neviem. Je tam šanca, ale neviem, uvidíme, akože je to úplne dementný nápad, viem, že si hovoríš, že úplne dementom, áno som, úplne to je,
Neviem, ja hovorím, že farmu nemusím, aj som mu to hovoril, že proste ja tam nesledujem, ty vole, že takéto akože vôbec to není ani pre mňa, ale že sprše by som sa prihlásil, že sa ma pýtali, či to není celé len prank odo mňa, a ja že vážne by som tam mal naozaj chcel ísť, akože hej no, ale akože fakt. Takže ako keby náhodou ma tam chceli ja zobrať, tak to by znamenalo, že by som musel byť preč celkom dlho, takže, ale zas mali by sme z toho srandy podľa mňa na celý život, ja keď som bol v dueli. Proste to je životná šanca podľa mňa. Takže uvidíme, čo z toho bude, ale prihlásil som sa. Ja neviem, proste preplomí. Však poznáš ma, že mám občas také prepáte nápady. Plus chceli by som ešte teraz niekedy urobiť konečne ten stream ruky nad hlavou 10 hodín. Plus ešte mi napadlo ďalšie napad na streamy. Ak sa dáš streamy, tak asi aj vieš, že chcem robiť taký experiment s hádzaním mince napríklad 24 hodinový, alebo chcem poskladať, tu mám takú krabicu veľkú, túto tu, 9000 dielikové Lego Titanic, čo stalo 630 eur, by som chcel poskladať, keď neviem skladať Lego. Takže takéto nápadiky ešte mám. A to by pripomenulo, že ja som streamoval pred asi rokom a pol Getting Over It 50 videov po sebe a stále som nerával z toho videjka na YouTube, lebo som bol nevý to uploadnúť. Takže niektorí nevedia, že som mám zlatý kotlík v Getting Over It. Takže proste som dement. Je to hodne, no akože... tí, čo sú smutní, že nie sú videa, tak podľa mňa sa majú na čo tešiť, lebo mám fakt v rukáve mám strašne veľa nápadov. Strašne veľa nápadov, ktoré by som už mohol vydať. Len som dement. Takže... Je to také divné obdobie teraz celkovo a aj s tým presunom sem, že už som zistil, že už som tu viac ako dva mesiace dneska. Dneska som zistil, že no moje vybehlo videjko na mňa, dva mesiace staré, jak som tu streamoval. Takže už vyše dvoch mesiacov som mimo tej izby. A bol som sa vám teraz pozrieť prečerom, tuším. A furt tam je rozkopané, zničené, nič sa tam nedieje, proste tam je to úplne celo zaprášené, roztrískané, už tam akože... tie steny nejak tam obtreli dačím, že už to akože je také iné celé, ale... furt sa tam, akože robia tam dačo, ale furt tam nikto nebýva. Proste chápem, že už je, končí jún a sú asi tak spomalení, asi ako ja s videjkami. Že proste, ja ti to dojdem ukázať niekedy ešte možno v ďalšom vstupe júlovom teraz tam. Chcel som ti aj dneska to ukázať, ale robili tam teraz rovno, tam boli robotníci, tak som tam nechcel trepať s kamerou. Cez víkend to asi potočím a ukážem ti možno v júlovom vstupe, ak tam vyzerá, že furt žiadna zmena. Ale keď som vkročil do tej izby, tak taký smutok na mňa došiel, proste, že sere to aj mňa proste toto celé, že chýba mi to, strašne mi to chýba, že nemám takú istotu v tom celom, že vieš, že tu sa proste necítim na točenie videí, proste, stále som tu taký, už som tu dva mesiace, max keď tu streamujem, tak sa viem a ako uvoľniť, ale... Strašne mi chýba tá izba. Aj keď vybehnú staré videá na mňa, strašne mi to chýba. Staré fotky, keď vybehnú na mňa, strašne mi to chýba. Čo som nadával na tú izbu na začiatku, že aké to je na nič, že cítim sa tu divne, tak strašne som sa na to zvykol. Strašne mi tam bolo dobré. Strašne úplne to som sa zžil s tou izbou. Chápeš, no ja som mal vzťah s tou izbou a teraz som tu a furt som z toho zle. Takže... verím stále, že to je iba dočasný stav a niekam sa už konečne pohnem. A bude dobre, bo sere ma to, no. Ináč všetky tie peny mama mi pomohla dať semka, uložiť do tohto kútu hanby. Do kútu hanby. Už tu mám aj klimošku zapnutú. Neviem, asi toto je počuť, toto fúkoce. Ale aj tak to je strašne teplo, lebo nemám žalúzie, proste, takže sem svieti slnko. A tá klimatizácia akože chladí síce, ale svieti slnko, pečí do toho, takže je tu teplo. Strašne som opotený. Plus stále som lezie hmyz. Denne tu zabijem tak 8 chrobákov, pretože síce som oblepil. S Kristínou sa nám podarilo dať toto na okno, ako tá klimatizácia má takúto vec, akože chápeš, aby to teplo ostalo vonku. Neviem, či chápeš, čo hovorím, ale proste sú tu diery. Sú tu všade diery, takže sem chodí hmyz. A dneska som vcúcol pavúka do vysávača a skoro som zomrel. Som tu sedel proste a zrazu som videl z hora predo mnou, iba tak som videl tak periférne, že niečo ide dole. A tak strašne pomaly kúkam a pavúk a potom rozťahol tie nohy a rýchlo som vysávač a pšš. Takže, a potom som od toho vysávač na streká bioliť. Takže ako je to tu taký boj o život v tejto izbe.
A našťastie má mojich kamarátov džungle. To je asi všetko, čo som chcel povedať. Neviem, čo by som ešte vám takto... Vidíš, keď som aj tuto hore, tak sa cítim tak strašne nepohodlne. Jak som v tom džungli, tak už to je úplná pôda. Je to také, pomáha mi to oddeliť sa psychicky, no. Čo sa týka tých psychických stavov a takto, podľa mňa to je lepšie, ale furt akože beriem tie lieky, takéto tuto, keď tak si nájdi, keď chceš, teva, escitalopram. A mám pocit, že síce mi je lepšie, ako sa týka nálad, že nemám ísť za nálady, ale mám taký pocit, že kus ma to nejak v niečom blokuje proste v hlave, akože nejak, ja tu musím ešte, asi sa spýtam na to ešte psychologicky, lebo mám teraz každé 2 týždne s ňou tie sedenia a je to úplne super, akože dobre sa mi s ňou keca všetko, úplne dobre mám to rád, úplne super to je, tie psychoterapie a mám pocit, že ja keby mi bolo všetko viacej jedno, že je to v niečom aj dobré, že akože keď mi je všetko úplne jedno, tak mi nemôže byť zle, ale v niečom aj to také, kus ma to tak desí, že jak mi je všetko úplne jedno, tak potom ja keby som bol taký bez emócií, alebo tak, neviem, skúsim to s ňou prebrať, že čo to všetko, či to je tými tabletkami alebo čím. Brem to už niekoľko, 2 mesiace, 3 či koľko. A uvidíme, to už som sa rozkecal kus o veciach, o ktorých som ani nechcel hovoriť, ale tak si ríkam niektorých, možno zaujímalo aj takéto veci o mne. Takže tam je to úplne super, akože s ňou chodím každé 2 týždne na pokeci. Pokecáme o dačom, akože nie je to len pokec, akože pracujeme na mojom celom tom psychickom zdraví, sa učím pracovať s emóciami. A vraj, že celkom akože mi to ide, sa snažím, vieš ako, no. A tak no, ďakujem, že ste pozreli toto videjko, niektorí až dokonca, ďakujem, ste super, ďakujem, lebo akože nie každý je ochotný a schopný počúvať moje keci takto dlho, ale verím tomu, že ste si našli čas, keď rada za mesiac natočím nejaké videjko, nie? Každopádne, nebojte sa, nejdem to odfaknúť, jak taký gogoman, že sa vyserám na celý YouTube, alebo tak, ja to hovorím furt, že je to môj život, lebo mám také divné obdobie, proste, neviem, budeme, raz na toto budeme spomínať, že čo som bol dement vtedy, nie, v tom 2022. júni. Takže takto, díky, že ste tu, ďakujem za strašnú podporu aj na streame, aj venku, aj správami, aj komentármi, aj všetkým, díky. A vy mi, to som chcel povedať, že vy, mi dávate nádej, že tento svet ešte má zmysel ešte žiť na tomto svete. Lebo jak vidím, aké sračky kúkajú ľudia na tých TikTokoch, tak im je špatne. Nie, že by som ja nedočil sračky, ale akože to je úplne iný kaliber. Takže ďakujem, že držíte stále ešte YouTube nad vodou. Mám pocit, že o 5 rokov bude celý internet len o tom, že sleduješ 10 sekundové videá o sračkách. Takže ďakujem, že si tu. Vidíme sa v ďalšom vstupe alebo pri ďalších videjkách, uvidíme. Ďakujem za pozretie, majte krásny víkendík, ešte vidíme sa v nedeľu teda v Košicoch alebo potom ešte neskôr v Bratislave, nejakého prvého tuším ja, ešte hovorím, upresním to. Majte krásny deň, ľúče sa Tivko. Čus. Som nevedel, o čom budem, keď sa zase 18 minút z toho, je to neuveriteľné fakt, ja som už normálne dement, aj v 9.